Hello everybody, vítam vás z tohto prvého videa z hry 99 dní v lese a dneska budeme sa tu snažiť dohrať a zachrániť čo najviac detí. Zatiaľ idem naťažiť drevo a nejdem to tam dávať, aby sme nespustili noc a teraz ideme iba ťažiť. Naťažíme čo najviac dreva a keď naťažím čo najviac dreva, tak to tam nahádžem, alebo keď už bude mať prísť noc, tak tiež. Dneska sa budeme snažiť zachrániť 3 kidov. Nebude to vôbec ľahké, ale posnažím sa. A skúsime prežiť. A keby ste mi chceli nejaké rady, dajte do komentárov, prosím. A môžete ma podporiť zvončekom, odberom a lajkom. Bol by som za to veľmi rád. Nejaké mäso by sa nám zišlo, tak zoberiem aj nejaké mäso. 2 nám dropli, to je lepšie trošku. Ešte potom môžeme zničiť 2 stromy a môžeme alebo ideme rovno teraz, lebo už bude noc a ak zomrme, tak to by bolo trošku fail. Dobre, zoberiem ten, no nič nepadlo, super, akože paráda. Kde je ten firecamp? Aha, tu je. Dáme to tam, 22%, počkej, vyhážem tu toto mäso. Zoberiem a skúsim to zapáliť čo najviac. Poberiem dačo, zoberiem 5 logov, naháďam to tam. Snažím sa veľmi brať aj tie saplingy, aby som si ich tu mohol postavať vedľa mňa. Aby sme tu mali pekne stromčeky a 2 metra. Skúsim sa teraz posnažiť robiť čo najlepší kemp. Možno na 4 ho dať. A keď ho dám na 4, alebo zajtra v podstate, tak by som mohol ísť nejaké to dieťa nájsť, alebo skôr tú zbraň by sa zišlo taký revolver. A bolo by to najlepšie, keby sme našli aj takú sekeru, alebo taký vačok lepší, lebo tento je o ničom. Tak pôjdem zabíjať zajace, lebo keď príde trader, aha tam je, keď príde trader, tak budeme mu pekne, dáme mu zajačiu nohu a dostaneme za to lepší vačok, lebo podľa mňa vačok je najlepšie na začiatok. Teraz dáme menší strih a je tu ráno a ideme zabíjať dáke tie zajace, aby sme dali tomu traderovi tú nohu. A keď mu ju dáme, tak on nám dá ten lepší vačok, aby sme tam mohli dávať 15 predmetov. A padla nám noha na prvý, to som celkom laker. Ideme za traderom hneď, lebo už sa mi stalo, že mi to skrepol, lebo som to dal hneď skoro v noci a proste mi to zobral a nič mi nedal. A potom som musel dať medvedí kožuch a ten som nikdy ešte nenašiel. No a teraz máme vaču, kde máme 15 miest a to sa bude hneď lepšie hrať táto hra. Nahádžem tu ešte toto. A teraz by som šiel ako prvé naťažiť také tie stromy. A keď naťažím také tie stromy, tak potom by sme ešte potrebovali hlavne urobiť taký kompas a potom taký dvojkový working bench. Teraz zabijem jedného vlka, možno budeme mať šťastie a nič nám nepadlo, nevadí. To je v poriadku, lebo som to aj čakal, keď mi na prvý padlo to. Tu by som nešiel, lebo tu sú zase vlky. Ešte idem zničiť tak 3 stromy, aby sme pekne mohli mať dosť dreva a pôjdem zachrániť prvého kida. Alebo, no môžeme ich zachrániť, ale potrebujeme asi takú zbraň, lebo asi bez zbrane to moc nedám. Alebo zase tou sekerou, tam je truhla, tam vzadu, v diaľke. Tak tam po ňu pôjdem. Tie stromy pri mojom dome, akože pri mojom firecampe už za chvíľku narástu, tak fajnovo. Bude to dobré. Dúfam, že mi padne taký spír, ale dač také, lebo spír je moja najobľúbenejšia táto. To vyhádžem pekne toto, aby som tie saplingy si neskrepil, aby som ich nedal do ohňa. Tu nám pekne poberem. Poberem to tunák. Najem sa, lebo dá ako mi to húda, keď behám stále. Tak, toto môžeme zasadiť. Ideme teraz trošku zabehnúť, lebo tuto je truhla. Tu už máme potom, aha, dom dáky. Toto môžeme tuto vytiahneme z truhly dačo. Dúfam, že najlepšie by bol asi taký spír, možno revolver. Yes. Zoberieme ho, jak ho berem Ečkom. Zoberieme, môžeme zoberať rádiokitro. Máme 15 sekúnd približne. Cestou by sme prúd mohli zobrať, alebo také, toto napríklad, aha, takto, vyhodil som to pekne, nevadí.
Sice to rádio neviem, ako bude fungovať potom, ako som ho hodil do vody, ale tak to je v poriadku. Idem naspäť, lebo nechcem zase zomrieť kvôli nejakému prutu. Ešte môžeme zobrať uhlie. Tak keby ma čapol zozadu, sa ho strašne bojím, akože. Ideme ho pozrieť ukážku. Someone deep in the forest. No, to som zistil už prvý deň, ale tak to nevadí. Crafting bench 2, potrebujeme 5 dreva a jednu takú železo, alebo čo to je. A potom by som sa snažil toto a potom by som sa snažil možno kompas, ale ešte lepšie by bolo sandial, lebo to by mi potom hovorilo, kedy bude deň a kedy noc. A teraz dáme ďalší strih a je tu ráno, rovno nám stromčeky pekne narástli. Ja nejdem teraz riesiť stromčeky, ale idem sa pozrieť tu taký bombardér, čo padol. Nevadí ma. Akože zobral by som si ho ovládal ho a zlietol tak úplne preč, ale zatiaľ asi to nepôjde. Vytiahneme dačo z truhly, dúfam, že to teraz nebude ten stroj. Dobre, pekne, to je asi najlepšie, čo nám padnúť mohlo. Revolver som chcel, lebo kvôli tomu, že proste je to dobrá zbraň. A ja to veľmi rád používam. Sice moje náboje a strely sú také, že dačo strašné, ale časom sa naučím, dúfam. A ideme skúsiť pozrieť túto tavérku, zabijem možno vlka. Ak nezomrem, no, mojím šťastím asi aj nevadí, nič z neho nepadlo. Vyleziem hore. Ak nepadnem, no to tiež bude s mojím fantastickým skillom v tejto hre náročné. Zoberieme si batérku, aha, uhlie, máme železo, rovno dvoje, parádne veci. Skočíme dole. Teraz ešte tieto strany by som pobral, aj keď máme dosť dreva, ale dreva nikdy nie je dosť. To je minecraftiacké pravidlo. Vyhádžeme to zase tu, aby som pekne nezobral nič zlé do tohto, aby som nedal. Toto nahádžem. Tak, aj toto tam nahádžem. Poberiem tu maslíčko, lebo hlad akože ide dosť rýchlo dole. Toto to lúpnem takto. Tak. Toto nahádžem drev takto pekne. Nájsť by sme sa tiež mohli, ale zatiaľ ešte dokým je tento deň pekný. Ktorý ani pekný není, len som to tak povedal. Tak zabijeme jedného zajaca, ktorý behá mi po hlave. To tiež neviem, ako je možné, ale aj to sa stáva. Pekne tu karotky tu dáke spapáme, lebo to sa tiež zídu. To zajaca už necháme, to bude mať skvelý deň, že sme ho nezabili. Mohli by sme tu preskúmať tento dom, lebo tento je celkom dobrý. Tento si pamätám ešte, ak som tu minula bol. Zabijeme tohto jelenia. Aha, jelenia, no. Tohto jelenia, áno. To je taký jeleň veľký. Jeleň čierny, nevadí. Aha. Nič tam nie, som myslel, že tam je vlk. Som ho tam videl. Plný dom. No, tak je tu nakoniec. Zajtra sa tu vrátim. Nechce sa mi riskovať, že by ma zabil akože jeleň. Vrátime sa pomaly cestou, môžeme ešte tento strom lúpnuť. Počkaj, koľko máme miesta dosť. To zoberiem tento strom cestou. Jedli sme karotku, to tiež neviem, ak som dal ukážka. Dinokit, no. Niekde hlboko v lese ho musíme nájsť. Tiež neviem, preto ho nehľadám. Ale nie. Zajtra preskúmame ten dom a mohli by sme ho potom ich hľadať. Idem pokácať nejaké stromy. Máme tu deň 4, v noci som trošku dreva pokácal. To idem pekne pobrať. Za túto noc prídu aj banditi. Budú nás chcieť zabiť. Nevadí. Ja sa na nich môže vykašľať pekne. Tu bol ten dom. Tu bol tak, kde vlk. Toho lúpneme. Tak tomu dáme, čo si zaslúži. Obzrieme to tu na mäsko, zoberiem cestou. Len potrebujem toto pobrať. Dúfam truhle, že bude také pekné náboje. Na náboje, neviem, čo tam môže byť ešte lepšie. Toto bolo najlepšie asi, čo nám teraz v tejto našej chvíli mohlo padnúť. Ak nepadnem ja na riť, tak to bude v poriadku. Tuto môžeme toto ešte pobrať. Tuto zoberieme, nič tu není. Tu máme koul. Máme tu takéto uhlie, no. Stoličky by som si tu požičal. Takže neviem, kde budú sedieť, asi na stoloch, ale tak prísudnú si nevadí. Ich smola. Rozšíril som oheň a teraz by som postavil crafting bench trošku lepší. By som ho zlepšil na 2 a ako druhé by som robil toto aby sme vedeli, kedy zapadá slnko pekne. Toto si to položím. Ešte toho dinokida pôjdeme.
teraz idú na nás útočiť, no, tak to nevadí. Prišiel už aj jeleň a tu idú prichádzať prví, čo chcú zomrieť. Jak tu pekne kúknem, takto preberiem si peňážky. Neviem, kde je akože ďalší. Či zase zaspali. Tu je, aha, dobrý deň, Ujo. Je po tebe. Máme tu toto, mi môžete prosím napísať do komentárov, na čo to je, lebo ja neviem. A asi už tu nikto nebude. Urobil som mapu, tak si tu môžeme pekne postaviť. Tak kde tu to, len neviem, jak sa otáča. Môžeme tu postaviť. To je krásna mapa. Áno. Dobre. Takého konia počujem. Aha, prišiel pán obchodník. Ešte jednu vec by som potreboval, tú kožu dáko. Ale on je tunák a ideme pozrieť, kde je ten dinokit. No, tak to sa mi nepáči. Tam je, no, oheň, či vydrží, neviem. Takže musíme radšej porúbať. Tuto dáme viaceré naraz. 2 naraz aspoň. Dobre. Mokré drevo, to tiež je super. Najlepšie akože. Poberiem, no, oheň ide rýchlo dole a ja nemám sušičku na drevo. Tak skúsim ho tu hodiť, či ho zoberiem. A zoberiem asi. Kde je sušička? No to stojí dačo iné. Neviem, či by som akože mohol urobiť teraz v tejto situácii iné. No, dúfam, že mi nezhasne oheň. Ideme toho dinokida pozrieť chytro. Drevo dúfam vydrží. Teda oheň, lepšie povedané. Mapu máme takto pekne. A pozrieme, a tu je to. Toto sú tie vlky. Vlky neposlušné, tu toho zabijeme. Jeden, druhý. Takto. Trošku mesa. Mierne. Aha. Tak. Toto mi trošku nevyšlo. Ako by som povedal, že trošku fakt moc by to nevyšlo. A Robuxy moc nemám. Takže asi pre toto video to bude všetko. Na budúce to skúsime viac preskúmať. A asi dovidenia.